Siahli mu na sociálne dávky a tak sa úradníčkam vyhrážal, že ich vystrieľa. Pred policajtmi už taký hrdina nebol. Hrdinom bol iba dovtedy, kým mu na dvere nezaklopali policajti. Hovorím o 41-ročnom Robertovi z Trenčína, ktorého nahnevalo úradné rozhodnutie natoľko, až sa uchýlil k výhražným telefonátom. Úradníčky však jeho slová nebrali na ľahkú váhu a zavolali na políciu. Dlhé roky sa mu vraj nechcelo pracovať a radšej poberal sociálne dávky. Keď mu na ne úrady siahli, 41-ročný Robert zúril. Potom, ako sa opil, mal zatelefonovať na úrad práce v Trenčíne. Počas telefonického hovoru uviedol, že ich tam príde vystrieľať a keď nie to, tak ich vytiahne z úradu k váhu a tam ich utopí. Úradníčky ihneď ohlásili mužovo konanie na polícii. On medzi tým telefonoval ďalej, tento raz do sociálnej poisťovne. Pracovníčke sociálnej poisťovne uviedol, že kľudne môže prísť a že má doma zbraň. Páchateľovo konanie bolo pravdepodobne podnietené tým, že mu bolo zastavené vyplácanie podpory. Trenčianski kriminalisti Roberta do niekoľkých hodín vypátrali a zadržali. Ublížiť nestihol nikomu, iba sám sebe. Krátko po zadržaní s ním bola vykonaná dýchová skúška, ktorá skončila s výsledkom takmer 2 promile alkoholu v dychu. Po vytriezvení v policajnej cele už Roberta silácke reči opustili. Na chodbe okresného súdu, kam ho eskortovali, nepovedal ani slovo a tvár si po celý čas zakrýval papiermi. Po výsluchu obvineného sudca vydal trestný rozkaz, ktorým obvineného uznal za vinného zo spáchania prečinu násilia proti skupine obyvateľov a uložil mu trest odňatia slobody v trvaní 3 mesiace, pričom výkon tohto trestu podmienečne odložil na skúšobnú dobu v trvaní 1 rok. Sudca zároveň zakázal Robertovi požívať v skúšobnej dobe alkohol a uložil mu ešte jednu pre spoločnosť prospešnú povinnosť. Spočívajúcu v príkaze zamestnať sa v skúšobnej dobe alebo sa preukázateľne o zamestnanie uchádzať. Z Trenčína Ľubo Trautenberger, televízia Joj.